Ďalší, kto nám vybieha na trať, Tomáš Friedman zo Šuňavy. Poď na pokrovec. A ideš. Do tunela. Poď, poď. Aby ho. Pevný základ, poď! A už musí ísť! Poď, Benny, poď! Momentálne na trati Tomáš Friedman v kategórii muží šport. Červená bandázka, poď! Není ťažká, poď, ber ju! Hop! A ideš, prekážka! Poď, Benny, poď! Chceš vodu? Otvor mu vodu, prosím ťa. Tak sme veľmi radi, že Tomáš prišiel a že v štartovke Cielnica 2025 je teraz mu daj meno a teraz sme v kategórii muží šport a uvidíme vodu. S celou traťou popasuje práve Tomáš Friedman. Adriho! Tvoja je, poď! Poď, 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 dobre ti to ide, poď! Doľava trošku, doľava, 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 poď! Meter, poď! Adri! Dobehni to! 3 minúty, poď! Poď, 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 hop! Poď, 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 bandázky! A ideš! Tomáša už máme v poslednej, tej technickej disciplíne prehadzovanie pneumatík a potom už len ukázať, koľko síl ostalo do kopca, do kostolnej veže. Na trati Tomáš Friedman zo Šuňavy. No a pozrite sa sami, že rozhodol sa, že to vybehne na šupu. Poď, poď, poď! Dobehni to, poď! Otvor mu. Už si na rovinke, môžeš začať pomaličky. Poď Tomáš, poď! Poď! Poď, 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 poď! Poď!
Tu idem. Poď, poď. Nemáš veľa, poď, dobehni to. No poď do váža, poď dvoch, poď. Poď, dvoch, dober, poď. Poď. Ale hraj na ty nohy! Poď. Hraj na ty nohy, poď! Poď, Hraj na ty nohy, poď! A ideš!